Akože ten výfuk ma extrémne sere. Ideme do servisu. Dnes jazdím doslova s pneumatikou na bruchu, no. No vidíš, že vieš. Ďakujem ti krásne, Ferry. Pekný deň ti prajem. A David! Potom, že ľudia umierajú. Neviem, či ho ma zdravil, či hajloval, ale jak môžete vidieť, idem 0 km za hodinu, 30 €. Zarobené. Ojojoj. No ale toto je jaký campfire. No, poplatali chlapci. Vera pane. Som, že kamienky to nedali. Sme na Jahodnej, trošku sme boli pokrútiť zakrutky, ale vymeníme baterku a ideme pomaly hetka, lebo čaká nás Voliš. Akože ten výfuk ma extrémne sere. Toto tu sa mi vybralo, tu bolo také ešte gumené aj dole a toto šrubka sa mi povolila a proste mi skoro celý výfuk odpadol. A som to potom opravil, ale hovno z toho, že som to opravil, keď minule som sa bol voziť, prišiel som späť a pozerám, zase to bolo proste tak odondené. Takže ideme preziť gumu, vyzerá si tak. Už tu presvíta drôtik, takže najvyšší čas. Máme novú gumu a ideme skúsiť to dať na seba a ideme do servisu. No, to bude zaujímavá jazda. Dnes jazdím doslova s pneumatikou na bruchu, no. Tak to sú iné kolóny, ty vole, dnes. Alebo to je normálne, toto už neviem, ale akože to som masaker. Jasné, teta pizda. No vidíš, že vieš. Tesnotka. Čo sa tu stalo pre pána Jana dnes? Tak tomu sa hovorí kľúčkovanie dnes, ty vole. Si s pneumatikou na bruchu jak král. Ale keďže nikde nevidím žiadnu havárku, nič. A taká zápcha všade, že brutál. Adar.
No nazdar. Ďakujem ti krásne, Ferry. Pekný deň ti prajem. Ty tiež opatrne na aute? Hej. Bo máš veľa koníkov? Ale som si nemyslel, že sa dnes zväziem na RS4. No, takže máme tu krásny deň a ja som akurát na ceste za kamošom do Spišských Vlachov. Ideme totiž to meniť celý reťazový kit, lebo už sa nedá mi poriadne dopnúť reťaz. Keď ju našpanujem, tá proste na jednom mieste je fajn, na druhom je voľná. Keď ju napnem, tak je tam, kde je voľná, ju napnem, tá tam už je taká, že ju skoro roztrhne. Čiže David mi objednal nový kit. Idem akurát za ním. Trošku nestíham, ale nevadí. Dúfajme. Tak to vymeníme a späť už dúfam, že pôjdem s novým kitom a zase bude na nejaký čas spokoj s motorkou. Potom už len by trebalo asi vymeniť brzdy, no, predné, kotúče aj platničky, lebo už sú také na hrane. Ako brzdí to brzdí, ale není to to, čo by malo byť. Aspoň keď som sa minule vozil na bratovej motorke, čo si kúpil, tak poznať rozdiel akože v brzdení celkom fest, no. Takže potom ešte do budúcna možno toto by chcelo. No len akože je to tak. Tu vymeníš reťazový kit 200 € plus robota, uvidíme koľko. Brzdy, čo som volal tu do Two Wheeled Motoservice, tam mi povedal Ferry, že tak 500 €, keď som chcel tie EBC, takže to tak, no. Není to lacný špas tá motorka. Veru, že no. No vera páne, všade sami policajti na prechode. Či to akože normálne každý deň tak stoja? Len ja to neviem, že nechodím nikde o takom čase? Akože dosť nepríjemné, no. Keď to tak je naozaj. Ja už viem, prečo sú všade policajti dnes. No jasné. Tak lebo je koniec školského roka. Vysvetenie. Jo, takhle. Tak potom to už dáva zmysel, no. Že prečo na každom prechode fízli stoja. Ambulance. Ale to na to, že ukážete, že jak šlon tak. Povedz, ideš doprava, ja idem doľava. No ne. Shit. A čo? Sa bojíš, že nevybereš keru, či čo? A David! Potom, že ľudia umierajú. Keď takí chodia na sanitkách, to nie je čudo.
To vážne, kámo. Čo, na každom prechode budeme stať? Dnes je asi deň dávania prednosti, ty vole. Chodcom. Kokos. No ty už tam došaškuj. Pre pána Jana. Toto vážne? Tu hodinu sa tu budeš telovať. Serus. Neviem, či ju mu zdravil, či hajloval, ale dajme tomu. Neviem, s ktorou rukou sa, ale asi sa hajluje správou, ne? Či? Myslím, že hej. Dobrý den. Čau. Spravedlňujem za ti zameškanie veľmi. Čau. No, takže máme vymenenú reťaz. Aj prednú, aj zadné ozubené koliesko. Že vlastne celú reťazovú sadu, akurát, že sme sa s tým natrápili, že nenormálne. Lebo predné ozubené kolečko bolo tak dotiahnuté, že masaker. Sme proste normálne s obyčajným kľúčom, potom mega veľká páka s tyčkou, potom sme nahrievali a nejak proste s úťahovákom razovým na vzduch, proste nič. Čiže nakoniec sme museli rozrezať šrubku a teraz je tam len taká náhradná, vyfrezovaná. Davidov kamoš, čo ma sústruhy, nám to tak narýchlo urobil, že som vôbec vedel dojsť do Košic a musím ísť pozrieť novú originál šrubku, lebo taká vec, že jak môžete vidieť, idem 0 km za hodinu. A to z toho dôvodu, že vlastne tá pôvodná šrubka bola taká trošku dlhšia a sa vlastne točí okolo takého magnetu, ktorý vlastne má snímať na rýchlosť. V podstate všetko ide, akurát, že neukazuje mi, akou rýchlosťou idem. Čo nie je úplne, že najlepšie, ale zase motorka po tej technickej stránke ide, takže musím zohnať tú šrubku. Budem sa rovno opýtať do Kawasaki teraz, keď dojdem do Košic, dúfam, že ma nezvleje, lebo pred chvíľou tu bola taká búrka, že masaker. Takže budem sa rovno opýtať, 2 hodiny sú. O 3:00 by som mal byť plus minus v Košiciach, keď bude sucho. Oni robia do 4:30 či do 5:00. Takže rovno pôjdeme zistiť, jak je na tom šrubka. A keď budú mať, to rovno vezmem a možno skočím za Ferim, keď bude ešte v garáži, sa opýtať, či by mi to nevedel narýchlo prehodiť, a keď ne, tam možno skúsim aj ja sám. Ale neviem, či mám taký kľúč, aby som to dokázal povaliť, no to je tiež pravda. Takže uvidíme, no. Ale jak sa hovorí, ani by ma nenapadlo vlastne, že také problémy budú posranou jednou šrubou. No, teraz sa čo? Môžem vyhovoriť, že neviem, koľko som šiel, lebo fakt, že netuším, koľko som šiel. Môžem ísť len tak na 3 pomaličky.
Pim pam. Zastavia policajte, pánovať, viete koľko? No netuším, lebo mi neukazuje tachometer rýchlosť. To je tak, no. Bieda. Tak keď začneš opravovať starú motorku, dačo, a potom takto presne vyzerá, že proste opravuješ jednu vec a zistíš, že toto by trebalo, popri tom, jak opravuješ tú vec a ti presne tak dnes do sere dačo, že musíš šrubku či matku rozrezať. Takú istú nemáš, lebo to samozrejme nie je obyčajná, je to špeciálna, keďže je tam aj ten senzor. Tak som ešte zvedavý, koľko mi zapotia, že bude stať tá matka, lebo akože... Tak no. David hovoril, že takých 23 eur, aj keď ja tomu neverím. Ale riadne mokro je akože. No po daždi som toho roku ešte nešiel, veru. Nerad jazdím, keď je mokro, lebo to akože vôbec neverím tomu, že jak drží motorka, to je prvá vec, a druhá vec je, že mokne ti kombinéza, teraz našťastie neprší, dúfam, že ani pršať nebude, kým dojdem do Košic. Taktiež začapeš celú motorku. Si krávo, to čo za povodne tu sú? Masaker. No, takže boli sme v Motosvete, súčiastka objednaná, čiže matka spolu s podložkou, aby to fungovalo, aby mi ukazovalo rýchlosť, keďže mi hovno ukazuje, 30 eur. Zarobené, jak sa hovorí, tip top. Kde je to slavná odbočka? No. Tak toto by mohlo vyzerať celkom dobre, akože. Ojojoj. Toto ste tu už vane, že 20 metrov nemohli potiahnuť asfalt, hej, že ste tu nechali kamene. To má posere, akože. No ale toto je jaký campfire. Co dáme? Offroad?
Nevyzerá to zle, ale stále to bude asi lepšie, no. Tak vám poviem, že keď si ja zaklapnem sklo čierne, tak vyzerá to asi tak 5 krát lepšie ten západ slnka, jak keď ho mám otvorené, takže asi na kamere to nebude vyzerať nič moc, no. Ale no, kvôli tomu som si kúpil to NDčko, že by to vyzeralo lepšie, takéto veci, alebo keď proste svieti mega slnko, že by to nebolo prepálené, ale mne príde, že proste nefunguje. No pozri sa na to. Dzivo to vyzerá.